Tíško, 2. Neboj sa. To len tak rozcvičuje náš ostreľovač. Pohode, keby náhodou... To mi nikto nepovedal toto. Nic sa neboj, že čo? On sa furt tráfi, neboj. Ja, Bruno, rozmýšľal, že Alfons Mucha, alebo čo? Nie, 2. Ja to len rýchlo zabije. Druhá otázka. Ako sa volá rastlina, ktorá vytvára prírodný koberec? Áno. A Šebestová prípadne ešte k tomu môže byť. Keď budeš šermovať s tými rukami, tak ťa do nich trafí, uvidíš. To len radšej, áno. To je istota. Tretia otázka. Ktoré korenie má tú vlastnosť, že farbí na žlto? Kari. Nie. Šafrán. No neskoro, zlá odpoveď bola prvá. našepkávajú. Oni našepkávali, ale povedala kari a to nie je správna odpoveď. Šafrán, farbí na žlto. Ale aj kari. Možno aj kari, ale ja tu mám šafrán v odpovediach. Hotovo, čo mi robíte? Daj, čo, pál, tu, notár overil. Máš to tam? Rovno do mozgu. Notár to overil. Šafrán mala byť správna odpoveď. Štvrtá otázka. Ako sa volala japonská manželka Johna Lennona? Yoko Ono. Áno. Ono. To je ono. Yoko Ono. Nie do mňa. To nie je ono. Sa hovorí, že... Ja tomuto človeku neverím. Ani my mu neveríme. Ja mu verím. Preto sme ho tam posadili. Sme to nemuseli robiť my. Piatá otázka. Aký druh nebeského telesa je slnko? Hviezda. Áno. Hviezda. Áno. Dnes si to ale za hviezdu ty, Bruno. Šiestá otázka, predposledná. Ktorý dátum sa objavuje len raz za 4 roky? 28. 29. No, bohužiaľ, aj zlé, aj neskoro. 29. februára, áno. Ešte musíš prežiť poslednú otázku. 7. posledná. Odkiaľ pochádzal vo filme Stevena Spielberga E.T.? Extraterrestrial. Z inej planéty. Z inej planéty. No áno, bol to mimozemšťan, áno, správne. Ja to tak rýchlo zrátam, čo ste nevedeli. Šafrán, február, 5 zásahov. Teda tých zásahov bolo viac od nášho ostreľovača, ale 5 správnych odpovedí, čo je 10 bodov. Keď k ním prirátame aj tých 7, čo máte 17, to je nádhera. Ja tam nejdem. 17 bodov pre Mišku. Úžasné. Málo. A my sa teraz veľmi tešíme, a naozaj veľmi tešíme, ako budú prekypovať vedomosťami v tomto kvíze s celebritou Zuzka a Pico. Skvelé. Cítim sa ako Missy Elliot, ak ju poznáte. Aj tak vyzeráš. Ďakujem. No ale vám ide naozaj o veľa. Vy musíte odpovedať, Zuzka, týka sa to hlavne teba, o tvoje peniaze ide. Tak dávaj pozor. Musíte odpovedať správne na všetkých 7 otázok. Takže rozmýšľajte, čo poviete, lebo keď vykričíte somarinu, tak už je to Somarina. stratené. A už je to, Geli. Sústredte sa, 7 nič ti neukáže. Aj ty si nič neukázala. Prvá otázka. Ako sa rodia krokodíly? Vajíčok. Áno, z vajíčok. Poď bližšie ku mne, ale nie preto, aby si pozeral. Takto sa trošku otoč, aby ste videli pekne na kamere. To je Zuzka. Ona hrá o 50 000. Aký nápoj pil limonádový Joe? Limonádu. Kolaloku. Čo s tým teraz? Hovoril som, nepovedzte sprostosť. Somarinu. Prvá bola limonáda. Kolaloka bola správna odpoveď, ale... Ale kolaloka je limonáda, nie? Nie. Je to kolaloková limonáda. A teraz... Aha. V tejto súťaži mimochodom som ja rozhodca, aby ste vedeli podľa štatútu. A ty ako rozhodca chceš povedať, že kolaloka nie je limonáda? Je to kolaloková limonáda. Čiže je to čas... Tá odpoveď bola... Spolu sme povedali, ja takže je to limonáda, správna odpoveď, áno. kolaloka a spolu je to správne. Super. Áno, ty teraz spomenul, že je to kolaloková limonáda. Pozrite si pokojne limonádový Joe. A hlavne je to napínavé, keď hráme ďalej. Čo by to bola za hlúposť, keď sme teraz skončili? Čo tváriš, Bruno? Ty nemáš rád ľudí, si povedal, sa ich bojíš. Teba. Tretia otázka. Ako voláme akrobatku, ktorá sa dokáže skrútiť do najnemožnejších polôch? Hadia žena. Áno, hadia žena. No, tak už sme prehrali. Čo už ty toto, už tu súdy, pohrebné reči máš, už sme prehrali, Miška, ešte nie. V ktorom
ktorom športe sa používajú malé mušky? Čas! Rybárstvo. Stihol. Áno, je to rybolov alebo rybárstvo, môžeme to uznať. Ja viem, Zuzka myslela hneď na španielské mušky, to je niečo úplne, ale úplne iné. Skutočne. Rybárstvo, presnejšie rybolov. Máte zatiaľ 8 bodov. Pred vami sú ešte 3 otázky. Aký pseudonym používal ruský politik Vladimír Uljanov? Čas? Lenin. Áno! Lenin! Vladimír Ilič Uljanov, respektíve Vladimír Ilič Som ti Lenin. chcel ukázať, že Aurora, ale nevedel som, či si pamätáš také veci zo školy, lebo ja áno. Ja nie, že zo školy, ja som tam bol, môj zlatý. A ja som hovoril so Zuzanou. Ja už mám toľko rokov. Aha, ty so Zuzanou, ale díval si sa na mňa. Lebo to mám teraz tak skreslený, vieš, Je to možné. Toto je ale veľmi tesné. Pozri, už oni sú nové napätí. Napätý. Áno, je to veľmi Šiesta otázka. Aké sú 2 rýchle chody koňa? Klus a cval. Áno, klus a cval. To je... Tak, teraz to... Ďalej, Zo. Ešte ani jedna. Ešte, lebo máte pred sebou poslednú otázku. A teraz sa o všetkom... Ja neviem, či už sme takú napínavú situáciu vôbec mali. Nikdy Teraz predtým. sa o všetkom rozhodne. Dozviete sa po reklame. Nie, to si robím žarty. Žiadne takéto napínačky už nebudú. Teraz fakt sa sústredte, lebo ide o veľa. Teraz sa to rozhodne, jasné, hej? Mi nehovor radšej. Ako sa volá obraz, ktorý buddhistickí mnísi vytvárajú z farebného piesku? Mozaika. Nie! Mandala! Je to jasné, je rozhodnuté! Mandala! Mandala! Mandala malo byť tá správna odpoveď. Je rozhodnuté. Je rozhodnuté. Aj zásah tam ešte bol. Poďte sem ku mne, deti. Poďte sem. Už je jasné, kto to vyhral. Pred chvíľočkou ste vynášali síce nejaké pohrebné súdy, už tu boli všelijaké reči. Zuzka sa nežne objíma s Picom a je šťastná, pretože si odnáša od nás relácie takúto krásnu čiapku a košelu s logom ovládača. A Miška je ešte šťastnejšia, pretože dostáva za pomoci Bruna Ďakujem. 50 000 korún od televízie Joj. Veľká gratulácia. Vy si už teraz